že hory. Hory podľa mňa. Ja si myslím, že hory, keď sa vrátime tuto. Opatrno, keď budeš okolo, opatrno. Tuto je hore, počkajme. Ja si myslím, že tu, poďme, neboj sa. Ostaňte, pozdravím apu. Lebo už sme bližšie. Už sme bližšie. Neviem, podľa mňa aj dolinu pôjde, že by aj toto bola. Lebo skúsime ísť dole radšej. Ja tiež, ale dáva mi to bližšie sem stále, vieš, teraz. Ale, Robo, zase ideme do kopca. Viete, len kúsok nie. Pôjdeme dole. Čo? Počkaj, pôjdeme dole. Stoj. Hej, musíme ísť dole. Lebo toto bude ono, poď sa pozrieť celé. Hej, asi dole. Počkaj, čakaj mi sa. Nie, treba.